Takže toto video natáčam preto, aby bolo zjavné, že tlačiareň nefunguje u nás. Takže tlačiareň je zapojená, hej. Tu máme jeden kábel zapojený, druhý, jeden vedie do počítača, ktorý funguje. Druhý kábel nám vedie do elektriky. Hej. Tuto tento. Mám pekne vedie sem do elektriky. Máme rozdvojku. Hej, ale je tam zapojený aj počítač, takže a ten funguje. A vlastne tlačereň absolútne nereaguje, hej. Vôbec sa nedá zapnúť. Nič. 0 bodov. Nereaguje.